vás na Vianočnej akadémii Centra voľného času vo Vranove nad Topľou. Vianočný čas je pre každého z nás čarovný. Pokoj, pokora a spoločné chvíle strávené v kruhu najbližších je to najkrajšie na Vianočných sviatkoch. Ďakujeme, že ste spolu s nami prišli aspoň trochu osláviť najkrajšie sviatky v roku. A teraz už nech sa páči naša rozprávka o Vianočnej hviezde. Ahojte všetci, my sme malí škriatkovia, ktorí pomáhajú Ježiškovi chystať darčeky pre všetky deti na celom svete. Poďte, ukážeme vám príbeh o tom, ako nám ukradli našu vianočnú hviezdu. So this is Christmas. What have you done? Another year over, and the new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young.
Nebolo to ani tak dávno, čo sa odohral príbeh, ktorý vám dnes poviem. Stalo sa to v kúzelnej krajine, kde Ježiško chystá darčeky pre deti. Pomáhajú mu malí vianoční škriatkovia.
svojej práci majú radi vianočnú náladu, ktorú im nosí vianočná hviezda. Je to tá najjasnejšia, trblietajúca sa hviezda na najvyššom stromčeku na svete. Bola raz malá hviezdička, zviedla ju mliečná cestička, zvolala s Bohom družice, vidieť chcem svetov tisíce. A tak si letí do sveta, krásou sa celá trblieta, na nebi svieti, posolstvo má, kto si ju všimne, ten ho spozná. Pastieri z dola hviezdu zbadajú, vedie ich niekam, za ňou kráčajú, zastala tíško s úsmevom, pozdraviť dieťatko nad Betlémom. Doteraz všetci sa mu klaňajú, ďakujú hviezde, na ňu mávajú, pozri sa lepšie, stále je tam, hviezdička malá svieti nám. Ak pozrieš sa lepšie, stále je tam, hviezdička malá svieti nám. Bola raz malá hviezdička, zviedla ju mliečná cestička, zvolala s Bohom družice, vidieť chcem svetov tisíce. A tak si letí do sveta, krásou sa celá trblieta, na nebi svieti, posolstvo má, kto si ju všimne, ten ho spozná. Pastieri z dola hviezdu zbadajú, vedie ich niekam, za ňou kráčajú, zastala tíško s úsmevom, pozdraviť dieťatko nad Betlémom. Na nešťastie sa takto jedného zimného rána škriatkovia chystali do svojej dielne, keď zbadali, že ich vianočná hviezda chýba. Niekto tam je hviezdice! Niekto nám ukradol hviezdu!
deťom. Toto nesmieme nechať len tak. A tak sa škriatkovia spolu vyberali do neďalekého lesa, aby našli toho nehanebníka, ktorý im ukradol ich vianočnú hviezdu. V lese však bolo pusto, ticho a ako išli, tak nikoho nestretli. Medzi stromami fúkal silný vietor.
sa začínalo stmievať. Keďže nechceli nocovať v tme a v chlade, pobrali sa spať do nedalekej jaskyne. Tam sedel pri menšom ohníku starý škriatok, no ten bol oblečený v čierno. Vedľa neho bola aj ukradnutá vianočná hviezda a takto si rozprával. Šikovný som, dobrý som, hviezdu som za škriatkom. Nie hviezdy, nie radosti, nie viac ani mojej zlosti. Keď teraz hviezdu budem mať, nik okrem mňa sa nebude radovať. Zaspali a sníval sa im krásny sen o bielých bojovníkoch hľadajúcich hviezdu.
Keď sa zobudili, pri horúcom ohníku stále spal starý škriatok. Škriatkovia neváhali ani minútu a potichu cupitali dovnútra. Pomocou stúch zviazali zloduchovi nohy aj ruky a potom vzali svoju vianočnú hviezdu. Cesta domov do vianočnej dielne bola ale veľmi náročná. Vonku snežilo, z neba padali naozaj veľké krásne vločky. Chcel by som sa vrátiť v čase, keď svet býval na bielo. Znova nájsť ten údiv v hlase a kráčať snehom nesmelo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny on opieram. Dívam sa do neba, dívam, jedno malé prianie mám. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do lúk aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. So mnou čaká na nebeské divadlo. Vzájomne si dáme ruky, aby nebo nespadlo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny oň opieram. Dívam sa do neba, dívam, či sa dobro vráti k nám. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Keď sa vrátili do svojej dielne, tak hviezdu vrátili na vrch stromčeka.
tam, kde dúha býva, kde sa končí tento svet a rozprávka sa sníva. Pôjdeme tam vláčikom, nastupuj už píska, pozri už nám mávajú medveď s mášou zblízka. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam, na ten výlet nikto nejde sám. Na tom mieste sú zázračné veci, ako malí boli sme tam všetci, boli sme tam všetci. Vitajte v krajine, kde sa zlo na dobro mení. Pod červenou muchotrávkou šmolkovia sú v tieni. Mimo ní zas vymýšľajú, McQueen na nás čaká. V rozprávke je všetko možné, aj vycvičiť draka. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam, na ten výlet nikto nejde sám. Na tom mieste sú zázračné veci, ako malí boli sme tam všetci, boli sme tam všetci. Vianoční škriatkovia dokonca aj stihli dokončiť všetky darčeky pre detičky. Prasiatko so štvorlístkom, všetkých zdraví komínár. Každého tajne čaká len pre neho krásny dar. Hviezdy sa v nebi zmenia na milión smajlíkov a všetkým deťom vládnu mackou s bábikou. Vianočná nálada je v nás. Vianočná nálada a nás sa krásne vznáša v nás, vznáša sa v nás. Možno svet zdá sa vážny, občas býva krutý, zlý. Siaha nám často na sny, no dnes nám žiari z tmy. V rozprávkach sa nezvonia, aby srdcia zaporám. Vtedy si opäť začali pospevovať a radovať sa ako predtým. A čo ten zloduch? To nikto nevie. Ale vianočnú hviezdu sa už viac ukradnúť nepokúsi. You gotta shake it. I go by the name of Swiss Beast Monster. We're gonna get this party started. Let's go. EBE come through in the Maserati. Doing it big like I live in the Taj Mahal. Talk and how I'm getting the blase glide. That's why they loving her. That's real, been the chick that they talk about. Damn is the words that come out their mouth. She look good always, without a doubt. Ask for it, she back and caking out. Come on.
down, I keep on moving. All my ladies, put your hands in the air. It's all right now. We gon' keep you up on your feet the whole night now. Pop them bottles, yeah, drink that up, man. Got you feeling crazy? Well, that was the plan. They was waiting for me, wasn't ready for this. He got the game sold up. No, I'm talking about Swiss. So yeah, I know you wanna fight it, but why would you try? We got them shaking everything from the hood to the wild. Yeah, we do a big man. Why would we lie? 1, 2, 3, everybody. Get 'em. Do you know what time it is? Tell me, do you know? Do you know what time it is? Tell me, do you know? Do you know what time it is? Tell me, do you know? Do you know what time it is? Swizzy, hey, hey, I said, come on, I said, come on, I said, come on, hey, talk. You getting money, homie, show me if it's like that. You wanna grind and you know it's really like that. Dudes who snitch, nah, I don't really like that. I don't condone the chrome in the wall. Slow down the beat, it's all loud. Slow motion for it, like it screwed up. Make it move like the Matrix can do with stuff in slugs. Bleak the black sheep, mommy, now pick it up. Hey, back to getting money, keep me gully with my niggas. Hey, starting is nothing, I'm pushing something new every day. Back on the grind, keep easy on your mind. I'm one of a kind, the top's the bottom line. Yo, put one hand in the air, if it's like that, like that. Look, baby, out, if it's like that, like that. Take the come here, if it's like that, like that. Hope, if it's like that. Pimps in the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. And if a get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and I'm full best cause I got it going on. I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cubes, see these ice creams. Eligible bachelor, $1 million bow. That's whiter than what's in your throat. The phantom, exterior like fish eggs, the interior like it's red. I can exercise you, this could be your phys ed. Cheat on your man, man, that's how you get it. Shame
ďakujeme vám. A v tomto momente by som poprosila našu pani riaditeľku, inžinierku Annu Marcinčinovú o slávnostný príhovor. Dobrý večer vám, vážení rodičia, vážení starí rodičia, vážení hostia. Dovolte mi, aby som sa aj ja z tohto miesta poďakovala vám za tieto úžasné deti, ktoré ste nám požičali, Centru voľného času, aby sme ich kreovali, tvorili, možno aby zažívali úspech, možno niekedy aj neúspech, ale to patrí k životu. Takže dovolte mi, aby som naozaj vám všetkým poďakovala a samozrejme ďakujem vám všetkým. 250 vraj ich dnes vystupovalo. Takže naozaj veľký potlesk. Dnes sa vám predviedli deti z detského baletu, zo street danceu, z modernej gymnastiky, z hudobného klubu a v Centre voľného času máme v tomto školskom roku zapísaných 778 detí. Je to naozaj v histórii Centra voľného času najväčšie číslo. Predviedli sa vám aj kapoeristi. Na to som zabudla, takže aj kapoeristom veľká vďaka. Ale že tieto úžasné detičky podávajú skvelé výkony, za to patrí veľká vďaka mojim kolegom, zamestnancom Centra voľného času, ktorí neúnavne pracujú s týmito deťmi a verím tomu, že niekedy aj nad rámec svojich možností, schopností a aj času. Takže naozaj, nech sa páči, ja vás tu teraz pozývam k sebe. Bibku Marcinovovú poprosím, nech príde sem. Neschovávajte sa mi, kolegovia. Oni vás chcú vidieť, rodičia. Takže veľká vďaka Bibke, ktorá vo väčšej miere pripravila tento program. Takže veľké ďakujem. Ďalej, po jej boku stojí neúnavne manžel Boris Marcinov. Nech sa páči. Poprosím ďalej Karin Vágo. Karin, poď. Oblieka deti, pretože vidíte, tie najmenšie detičky nám teraz chýbajú, takže odovzdáme Karinke túto kvetinku. Sára Ben Salim pripravovala street dance. Poprosím pomocníčky Bibkine. Aničku Hašovú a Oliviu Hricovú. Áno, máme tu aj Karin. Karin, poď. Stihla. Karinka, ďakujem. A ešte poprosíme Dominiku Gálikovú. Takže toto je len časť úžasných ľudí, ktorí pracujú v Centre voľného času. Samozrejme, ostatní vedú také krúžky, ktoré neprezentovali sa na tomto pódiu, ale takisto robia kus dobrého mena pre Centrum voľného času a samozrejme aj reprezentujú Centrum voľného času. Takže milí rodičia, starí rodičia, hostia, dovolte mi, aby som aj v svojom mene a v mene svojich kolegov vám popriala krásne, požehnané vianočné sviatky, plné pohody, plné lásky a hlavne plné zdravia. Aby sme aj ten rok 2025, ktorý nás čaká, prežili v zdraví a v pohode. Takže krásne vianočné sviatky a o rok verím tomu, že sa stretneme opäť.